Ježiš Kristus splnil svoju úlohu a poslanie dokonale. Zhruba 360 proroctiev vyslovených niekoľko 100 alebo tisíc rokov predtým, ako sa reálne udiali o čase, spôsobe, mieste a okolnostiach jeho narodenia, živote a podrobnosti o jeho smrti sa do vodky naplnilo. Náhoda? Aká je pravdepodobnosť, že sa vie naplniť na jednom človeku približne 360 proroctiev? Bol jeho život len bezvýznamná súhra náhod, alebo to v nás vyvoláva úctu a rešpekt pred Bohom a pred Jeho slovom, čiže Bibliou. Ako je možné, že proroctva o ňom sú tak dokonale presné? Pozrieme sa na to spoločne v ešte 20 minútovke, ktorú vás prevádza Marian Kapusta. S novým týždňom tu máme novú 20 minútovku a je nám veľkým potešením, keď sa dozvedáme, ako tieto relácie menia ľudské životy. Aj to hlavne vďaka vám, pretože ste sa rozhodli aj túto reláciu zdieľať s vašimi priateľmi a známymi a tak sa dostane presne tam, kde sa má dostať. A tým, že relácie podporujete, sa stávate našimi partnermi, za čo vám srdečne ďakujeme. Či už nás pozeráte prostredníctvom káblovej televízie, YouTube kanálu alebo naše stránky 20minutovka.sk alebo nás počúvate na našich podcastoch alebo sociálnych sieťach, pevne verím, že aj dnešná relácia bude mať tú silu, aby vás obohatila, zmenila alebo posunula vpred. Dnes sa budeme rozprávať o veľmi fascinujúcej téme a to sú naplnené proroctva o Ježišovi Kristovi. Možno ste si ani nikdy nevedomili, aké sú všetky prepracované, dokonalé a v podstate nevyškriepiteľné a že jeho život nebola len náhoda, ale jeden obrovský plán. Niekto ten príbeh vymyslel a napísal, niekto ho zas naplnil. A o tomto všetkom sa budem rozprávať dnes s mojím dnešným hostom, pastorom Michalom Tavskom. Michal, ahoj. Ahoj. Podľom čase opäť v relácii. Áno na dovolenke opäť. Presne ako, na dovolenke, aj, ako minule. minule to bola dovolenka aj teraz, takže máš príjemné dovolenky v našom regióne, v Martinskom aj, a, v tomto okolí. Nebudeme ťa podrobnejšie predstavovať. Tí, ktorí chcú o tebe vedieť viac, tak si môžu podať reláciu, ktorú sme mali predtým. Pastor, otec a it to je asi všetko, čo by sa ti dalo povedať. Presne tak. Výborne. Tak teraz ti dám viac slova, viac priestoru. O čom sa budeme dneska rozprávať? Tak dnes sa budeme rozprávať o tých naplnených proroctvách Kristovi, pretože mnohí ľudia si myslia, že Biblia je len nejaká rozprávková kniha, ale opak je pravdou. Naplnené biblické proroctvá aj o Ježišovi Kristovi ukazujú to, že má pravdepodobne nadprirodzený základ. Takže budeme sa baviť o Ježišovi Kristovi. Kto to bol, si napr. musíme povedať, keď sa o baviť. Tak Ježiš Kristus je, pre, je na Slovensku pomerne známa postava. A samozrejme v niektorých krajinách e, menej, čo je také pre nás ne, neporozumiteľné, ale Ježiš Kristus je mesiaš. E, to, to znamená, že on prišiel zachrániť ľudí z toho najväčšieho problému ľudstva, a to je hriech. Takže každý človek môže mať cez Ježiša Krista odpustené hriechy a môže mať väčší život. Prečo je dôležité sa o ňom rozprávať alebo vedieť, že prorovstva o ňom nie sú rozprávky, ale sú reálne a sú pravdivé? Pretože Ježiš Kristus je Boží syn a on jediný vie zachrániť človeka pred jeho hriechmi, pred, pred následkom následkami hriechu. A preto je to dôležité, pretože dokaz, dokazuje to Ježišovú moc. A pretože Božie slovo nie je, tak ako ho nazývame, že je to Božie slovo, tak to nie je len ľudské slovo. Hej. Je, je tam tá nadprirodzená zložka. O aké fakty sa budeš opierať, alebo z čoho budeš vychádzať a čerpať najviac informácií? Tak čerpám z dostupnej literatúry a z jedného výskumu doktora Petra Stonera, ktorý urobil v podstate veľmi zaujímavý výskum. A je to, bol to výskum, na ktorom sa podielalo 600 študentov. A predpokladám ešte, že aj Biblia bude mať čo do, čo, do toho, čo povedať. Presne tak, presne tak. A Biblia je teda dôveryhodný zdroj? Biblia je dôveryhodný zdroj z mnohých ohľadov. Jednak, sú, jednak je to historická kniha, ktorú podporujú vykopávky, historici a tak ďalej. A samozrejme vidíme tam aj túto nadprirodzenú, nadprirodzenú, zložku, kde vidíme tie nadprirodzené vyslovené proroctvá, lebo to je otázka, že čo to vlastne je proroctvo. A proroctvo je niečo, čo bolo vyslovené a potom aj zapísané o mnoho skôr a naplnilo sa to hej, nejakým zvláštnym spôsobom o mnoho rokov neskôr. Dobre, tak poďme k tomu Ježišovi a tých naplnených proroctvách. Aká je pravdepodobnosť, že sa čo i len jedno, alebo dve, alebo tri dokážu naplniť na jednom človeku? Stiahnime sa teraz na Ježiša. Jasné, takže e, sú určité príklady a poviem, e, tento profesor Peter Stoner e, skúmal teda, že aká je pravdepodobnosť naplnenia naplnených proroctiev cez jedného človeka a konkrétne cez Ježiša Krista. Hej, a vybral 8 základných e, proroctiev o Ježišovi Kristovi. E, z nich e, budem hovoriť, hej, e, narodenie v Betleheme, čo je napísané, že, že Mesiáš sa narodí v Betleheme, to je Micháš 5.2. Stoner použil predpokladaný počet obyvateľov vtedy na Zemi, boli 2 miliardy ľudí. Vypočítal pomer k 280 tisíc vzhľadom na Betlehem a teda jeden človek v 7150 deleno, deleno 2 miliardy vypočítal a dostal sa k číslu na záver 2,8 x 10 na 5 to je 5 nul. Hej, to je tá pravdepodobnosť. 1 ku, 1 ku 10, teda 2,8 krát 10 na 5. Potom druhé proroctvo je, že Mesiáš bude mať posla pred sebou. To znamená, že pôjde pred ním Ján Krstiteľ. Um, to je v Malachiašovi 3.1 napísané. A teraz on, jeho otázka bola, koľky ľudia, čo sa narodili v Betleheme, by mohli mať pred sebou posla, aby im pripravil cestu. Dospel dospel k takejto pravdepodobnosti 1 ku 10 na 3. Ďalšie proroctvo bo, e, bolo, že Ježíš pri, vstúpil do, e, do Jeruzalema na oslici, hej, na osliatku. Jeden človek z koľkých, bola otázka, čo sa narodil v Betleheme, mali svojho posla, vstúpili do Jeruzalema ako kráľ jazdiaci na Somárikovi, na mláďati oslici. Takže prišiel k číslu 1 ku 10 na druhú. Potom bolo ďalšie proroctvo Ježišovi. Jeden človek z koľkých po celom svete boli zradený svojim priateľom a utrpel rany na rukách. To píše Zachariáš 13.6. Tu pravdepodobnosť vyšla 1 ku 10 na 3. Ďalšia, ďalšie proroctvo bolo, že Ježiš bude zradený za 30 strieborných. Zachariáš 11. kapitola 12. verš. Tu je pravdepodobnosť 1 ku 10 na 3. Za, 30, za tých 30 strieborných sa potom kúpi hrnčiarové pole. Z tohto sa stal potom cintorín pre cudzincov s nízkými príjmami, hej? pretože keď vrátil Judáš tie peniaze, tak oni ich nemohli použiť na nič svete v podstate takže to museli, museli kúpiť hrnšiarov pole. Takže to bolo doslovne naplnené. 1 ku 10 na 5 e, bola vypočítaná. Nevinný muž, ktorý trpel na súde, to je o Ježišovi Kristovi prorodstvo, že bude nevinný, zradený muž, ktorý trpel, na súde nepovedal ani slovo. To je to slovo, ako ovca utichne pred svojimi strihačmi. A, takže na svoju obhajobu nepovedal nič. Izaiaš 53,7 a toto e, bolo vypočítané ako 1,10 na 3. A posledné, 8, je, že prebodnú mu ruky aj nohy. A to je Žalm 22,16. Tak jeden z koľkých z čas Dávida bol ukryžovaný? Hej. Veľmi málo pravdepodobne, lebo kryžiaci sa objavili tí, tí, čo teda rimania, ktorí ukričovávali ľudí, sa objavili o mnoho neskôr. Takže tu je pravdepodobne počítaná 1 ku 10 na štvrtú. Takže, ako to vlastne vyzerá potom, hej? To je otázka. No, tie čísla možno nič nemusia hovoriť. No, ešte Mážne. sa to musí dať dohromady. Celé. Sa, no, tak Celých, všetkých 8, naplnenie 8 proroctiev, a teraz dám príklad, je to zaujímavý príklad, Naplnenie 8 proroctiev na jednej osobe. Čo to v takej praxi znamená? Zoberme, je to vysoké číslo. 1 ku 10 na 17. Takéto čísla sa veľmi nepoužívajú. 100 tisíc kvadriliónov. Hej. To je strašne nízka pravdepodobnosť. A teraz príklad toho je takýto zaujímavý. Zober dvoje eurové mince, vysyp ich na štát Texas. Texas je obrovský štát. Ja si... Tam by. som bol. Je asi 9-krát väčší ako Česká republika hej, a ďaleko väčší ako Slovenska, hej. Tak ich vysy, vysyp, uh, jednu tú si označ nejakou červenou farbou uh, z jednej strany, šet, potom zober všetky tieto mince, poriadne to zamiešaj, vysyp to na ten, uh, na ten štát Texas až do výšky kolien a potom sa prejdi po, celé, po celom Texase a vyber jednu z nich a že či to bude tá, ktorú si označil. Pravdepodobne nie. A pravdepodobne by ti mnoho, mnoho, mnoho rokov trvalo, aby sa niečo také stalo. Preto to číslo, tá pravdepodobnosť je dôležitá, lebo je to až nemožné, aby sa niečo také naplnilo na jednom, na jednom človeku. A my vieme, že na Ježišovi sa nenaplnilo len 8 proroctiev. Ale naplnilo sa na ňom, ako si hovoril na úvode, cez 360 prorostiev našli. Týchto 8 bolo takých konkrétnych, alebo takých základných, z ktorých vychádzala tá, tá, štúdia, o ktorej hovoríš. Áno. Ostatné samozrejme nebudeme menovať, lebo, lebo by, nám, by nám nevyšiel čas. Čo nám to hovorí? To nám hovorí, že Biblia je nadprirodzená kniha. Pozri, približne 40% Biblie je prorockých. Približne 8000 veršov Biblii je prorockých a takmer 90% z nich sa naplnilo s neuveriteľnou presnosťou. Sú ešte nejaké iné podobenstva alebo príbehy v Biblii, ktoré by sa dali použiť pri tomto príklade? Áno, áno, jasné sú. Existujú rôzne predobrazy. Znamená, že niečo, čo ukázalo na to, čo sa bude diať Ježišovi Kristovi. A to si môžeme zobrať napríklad príbeh Izáka a jeho oca Abraháma. Čo sa stalo? Bolo toľko, že prvá zaujímavá vec bola, že bolo povedané, že zober svojho jediného syna. A pritom on už mal aj Izmaela. Hej. A tu vidíme, že Boh mal jediného syna. Alebo toho, toho jedného svojho druhu ako hovoria niektorí. A teraz e, Izáka teda zobral, ale tu hovoria o tom poviazaní e, Židia, že vraj, že keď už sa rozhodol, že ho pôjde obetovať, že v tom momente už pre, Abrahama e, pre Abraháma Izák zomrel v jeho vnútri. A on musel s touto myšlienkou putovať 3 dni, presne 3 dni. A vieme, že Ježiš zomrel a 3 dni trvalo, kým bol vzkriesený. Na tretí deň bol vzkriesený. A, a teda Abraham prišiel, išiel od Beršeby, to znamená, išiel z juhu, zastal niekde pri e, niečom, čo nazývame dneska údolie Benhinom a išiel z juhu smerom hore na sever, ale stúpal teda na, na vrch Moria, ale nezostal tam, kde my poznáme dnešný chrám, ale išiel ešte severnejšie a čo je zaujímavé, že, že dolu nechal dvoch sluhov, uh, nechal tam svoje, svoje zv, zvieratá a Izákovi dal na chrbát drevo, ktoré si mal niesť na svoju, vlastnú, uh, na, na svoju vlastnú smrť. A to isté vidíme paralelu, teda, hej, to je predobraz. Vidíme to paralelu u Ježiša Krista. On niesol na svojom, uh, na svojom tele kríž. Uh -huh. A čo je zaujímavé, ako, ako ďaleko siaha táto paralela alebo tá, tento predobraz je, že, že Abraham sa teda nezastavil na chrámovej hore, ale išiel ešte severnejšie. Presnejšie severozápadne. Išiel až na samotný vrch moria, ktorý má približne 777 metrov nad morom a tam bol obetovaný Izák. Mm -hmm. Ale čo je zaujímavé, teda, že, že tie tri dny, ako, ako išiel s tým pocitom, že jednoducho jeho syn zomrel a tam už len vykonal uh, túto, tento krok, toto rozhodnutie posledné, tak vtedy ako keby tam bol vzkriesený. Lebo tam znovu ožil. To je pecka. Sú to zaujímavé sú to veci. Napadá mi ďalší príbeh Jozef a Ježíš, To je taký istý predobraz, ktorý Áno. by sa dal tiež veľmi dobre preukázať. Jozef je ďalší ďalší predobraz Ježiša Krista. Môžeme to takto nazvať. Hej. Je to typ Mesiáša. No, židi aj hovoria a veria v dvoch ako keby Mesiášov. Mesiáš syn Jozefa a Mesiáš syn Dávida. Pozrime sa na, na toho, na, toho Jozefov, na ten Jozefov typ. Veľa detajlov v príbehu Jozefa sa dá nájsť v príbehu Ježiša Krista. Napríklad, Hej. Jozef bol obľúbený syn. Ježiš bol milovaný syn. Otec poslal Jozefa k bratom s jedlom, aby zvedel, ako sa majú. Ježiš prišiel ako chlieb z neba. Jozef bol bratmi odmietnutý. Ježiša jeho vlastní neprijali. Hej, to čítame. Jozef bol predaný za cenu otroka a Ježiš bol tiež predaný za cenu otroka za 30 strieborných. Jozef išiel na čas do väzenia, Ježiš zostúpil do hrobu. Ako do dočasného väzenia. Jozef vyšiel z väzenia a posadil sa po boku najvyššieho vládcu. Ježiš vyšiel z hrobu a posadil sa na pravici svojho oca. Jozef dostal pohanskú nevestu a Ježiš na kríži získal pohánsku nevestu, církev. Jozef mal dvoch synov, Menasesa a Efraima. Obaja získali rovnaké dedičstvo a to poukazuje na Izrael a církev, ktoré podľa novej zmluvy majú rovnaké dedičstvo. Bratia prišli za Jozefom trikrát. A dnes vieme, že Židia, bratia Ježiša Krista, sú v Izraeli tretíkrát. Boli za Jozu, po navrati z Babylóna a teraz najnovšie od roku 1948. Človek, keď to človek počúva, tak normálne tie veci si nejak neuvedomuje počas toho, ako číta Bibliu alebo ako žijeme, ale keď takto detálne sa na tým zamyslíš a takto, keď to povieš, tak proste to je úžas. úžas. Hey, mňa, to, mňa to istú dobu fascinovalo, trošku som to čítal, študoval, uh, tak som sa tým zaoberal. Spravil som si niekoľko poznámok a teraz sa to môžeme s vami podeliť o to. No to je úplne, úplne, úplne perfektné, až taká bázeň ide pred tým. Ešte si mi spomína pred reláciou jedno zvieratko, ktoré som ja osobne nepoznal, taký červík. Áno, áno. <laughs> takzvaný purpurový červ. To je, to je ďalší predobraz. Je to, je to zvláštne. Prečo? Hej? Prečo, že v uh, žalme 22.7, čo je tiež mesianský žalm, tak tam, uh, tam ho, ho, je napísané táto vec. Ja som však červ a nie človek potupa pre ľudí a ľudom opovrhnutý. To je o Ježišovi Kristovi. Presne tak, tak to bol. Ale tuto, Ježiš sa pripodobne k červíkovi? Presne. Ježiš sa pripodobne k, červ k červovi. Ale nie hociakému. To je purpurový červ, ktorý my dneska poznáme ako červené farbivo, pretože to je potravinárske farbivo z tohto červíka Takže, e, prepačte, čo si. Čo, čo máte radi jedlo, máte niekedy aj takéto, takéto výťažky. A pozri, je to, je to veľmi zaujímavé, pretože tu opisuje purpurového červa, ktorý, ktorého my poznáme tiež ako ako červec. A tento červec totiž má zaujímavý životný cyklus. Hej. A skúsim ho trošku prerozprávať a nech mi, nech odpustia, že budem trošku čítať. Lebo čo sa deje vtedy, hej? Že, že tento červ, keď dospeje a je pripravený odozdať život svojim potomkom, dobrovoľne vyjde na strom a vieme, že Ježiš Kristus vyšiel na drevo, vyšiel na drevo kríža a je, je, možné, že to je to možné, že to drevo, ktoré ten kríž, ktorý čo bol z toho dreva, tak to drevo bolo z tohto dubu. Dobrovoľne vyjde na strom a tam sa pevne prichytí. Červec ale už nezíde dole, pretože jeho misia je jasná. Musí zomrieť musí zomrieť, aby dal život svojim deťom. Keď sa pripevní na to drevo, obalí sa červenou škrupinou a vnútri naklade vajíčka. Vajíčka takto udržuje pod ochranou. Keď sa vyliahnú malé červičky, krmia sa na tele svojej matky 3 dni. Počas tohto krmenia matka zomiera a vypúšťa si to červenú farbu na svojich potomkov, ktorí sú ňou zfarbení a na týchto stromoch vznikajú červené škvrny. Po troch dňoch sú červičky pripravené opustiť škrupinu. A na štvrtý deň sa chrobák premení na snehovo bieli, vosk podobný vlne a odpadáva zo stromov. V tomto bode ožíva jedno slovo z Izaiáša a to je, že poďte a súďme sa, vraví hospodín, ak sú vaše hriechy ako šarlát, teda purpurové, môžu zbelieť ako sneh. Ak sú červené ako purpur, môžu byť ako vlna. Takže tu vidíme proste ten životný cyklus toho, takže Ježiš nehovoril o hociakom červovi. Alebo teda tento, toto staré proroctvo nehovorilo o hociakom červovi, ale hovorilo o tomto konkrétnom jednom červovi. Úplná básnička to, čo rozpráva, že kto to mohol celé vymyslieť a kto to mohol takto celé naplánovať, opísať a aby sa naplnilo. To je normálne, že sila. Tak takýchto vecí ináč písme je strašne veľa. Sú tam akrostichy, sú tam mnohé, mnohé slovné zvraty a spojenia. Nad týmito vecami niektorí až žasnú, čo je, v, čo je v Biblii. Hej? a hľadajú a doteraz proste židia sú úžasnutí, lebo my napríklad nepoznáme hebrejčinu, hej? čo máme trošku nedostatky, ale že oni keď to čítajú, tak aj stavba veže babylonskej, je jazykom tak upravená, aby hovorila o niečom, čo sa dvíha. Predsa jednu otázku si ťa opýtam, ťa nezaskočím. Myslíš si, že Ježiš vedel o týchto proroctvách a cielenie nejako išiel potom, aby sa naplnili, alebo sa okolnosti vyvinuli tak, že sa naplnili a ani o tom nevedel? Ja si myslím, že B je správne je správne, že, že Ježiš nepotreboval nehral, nehral to. Nie, Ježíš nepotreboval nájsť všetkých 360 prorostiev o sebe a nejako to umelo vyrobiť ale tie okolnosti boli dopredu zistené, lebo jeden verš hovorí, Biblia hovorí že Boh hovorí veci, ktoré sa udejú od počiatku Aký nám z tohto plní záver? Povedal si celkom pekné Fakty. A počkaj, ešte predsa. <rý> <rý> Čo keby niekto nie chcel oponovať? Že proste aj tak tomu neverí, aj tak je to nejaká náhodička, aj tak je to také vymyslené. Jasné, uh, to je možné. Dneska ľudia oponujú oči všeličomu, že to, to, to nič neznamená. Uh, je to obrovským povzbudením pre veriacich a je to obrovsk, obrovským povzbudením aj pre tých, ktorí hľadajú úprimne. Uh -huh. Dobre, aký nám z toho, čo si povedal, záver? Z toho nám plinie obrovský záver, že Ježiš Kristus je naozaj Mesiáš. Pretože poukazuje staré proroctva, dávne proroctva poukazujú na Neho a On je ten záchranca, On je ten spasiteľ, On dokáže odpustiť ľuďom naozaj hriechy. Zomrel za nás, spravodlivý za nespravodlivých a každý, kto mu odozda svoj život, bude zachránený. A verím to možná spozerajú diváci, ktorí by chceli odovzdať život Ježišovi. Môžeš nás viesť v modlitbe, aby jednoduchým spôsobom, ak, či už boli presvedčení argumentami, ktorými si povedal, alebo proste boli premožení Božou síľou alebo čímkoľvek, tak ved nás v modlitbe, aby sa mohli zmieriť s Bohom. Dobre. Tak každý, kto chce odovzdať svoj život pánovi, chce sa, chce sa stať začlený do jeho rodiny, tak môže opakovať túto jednoduchú modlitbu. Drahý Ježiš, Prosím ťa o to, aby si vstúpil do môjho srdca, vstúpil do môjho života, odpustil mi moje hriechy a prosím ťa, buď môj pánom a spasiteľom. Ďakujem ti, páne, za to, že si ma počul, že si mi odpustil moje hriechy. Prosím, zachovaj môj život na tejto ceste za tebou. Amen. Amen. Ak si sa s nami modlil túto modlitbu... Ver tomu, že si prešiel zo smrti do života, že Boh ti otvára úplne inú dimenziu toho, čo si žil a veci budeš vnímať inak. Vidíš, to stačí jednoduchá modlitba, jednoduché vyznanie viery a tvoj život je radikálne navždy zmenený a pevne verím, že aj na základe tejto relácie budú množstva životov, ktoré budú zmierené s Bohom alebo príjmu Boha a Ježíša ako svojho spasiteľa. Michal, ďakujem ti veľmi pekne. Dobre sa to počúvalo. Čas nás tlačí. Ešte máš niečo na záver? Nie, ďakujem, super. Som rád, že som tu mohol byť zase. Výborne, prajem ti veľa úspechov, nech sa ti darí v službe, v cirkvi, v rodine, v biznise, v čomkoľvek, nech napreduješ. Ďakujem. My vám ďakujeme za vašu priazň, za vašu pozornosť a za to, že naše relácie podporujete, že ich šírite, že ich zdieľate a tak sa stávate partnermi tejto služby. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejme vo všetkom, nech, nech dajte Boha na prvé miesto a On vás dá na tie miesta, o ktorých si aj nesnívali a majte na pamäti, že aj pri pozeraní 20 minútovky sú tie najlepšie dni stále popred vami.